Dnes tu mám pre vás starý recept na linecké koláčiky od babičky. Tradičný recept, ktorý má viac ako 100 rokov. Klasické recepty starých mám sú vždy na nezaplatenie. Toto sú najžiadanejšie a overené recepty. Klasické linecké pečivo. Tradičné na Vianoce a Veľkú noc, ale skvelé i na každý deň. Takže ako na to? Poďme si to postupne ukázať. Do väčšej misky pridáme zmäknuté maslo, palmarín alebo smetol, 3 žltky, práškový a vanilkový cukor, celé to premiešame a spojíme. Potom zapracujeme do toho aj múku, najlepšie preosiatú, k tomu ešte aj nastrúhanú citrónovú kôru podľa chutí. Najlepšie z citróna v biokvalite. Citrusová kôra dodá lineckým koláčikom úžasnú arómu a chuť. Cesto pekne vypracujeme a zabalíme ho do fólie a uložíme do chladu približne na 1 hodinu. Potom cesto vyvaľkáme na hrúbku 4 mm, pomáhame si múkou, aby sa nám cesto nelepilo. Následne z cesta vykrajujeme formičkami obľúbené tvary. Na jednom plechu by sme mali piecť koláčiky rovnakej veľkosti, aby sa linecké koláčiky rovnomerne upiekli. Vykrojené kúsky lineckých koláčikov ukladáme potom na tukom vymastený plech. Ale najlepšie však na plech vystlaný papierom na pečenie, pretože si ušetríme čas pri umývaní plechu. Linecké koláče takto pečieme pri teplote 180 stupňov Celzia približne 7 minút. Mali by mať jemne ružovkasté okraje. Pečenie sledujeme, aby sa nám koláčiky nepripiekli. Po upečení sú koláčiky krehké, takže ich necháme vychladnúť. Koláčiky následne pospájame hustejším lekvárom, najlepšie domácim. Výborný je rýbezľový, višňový alebo malinový. Potom ich obalíme v práškovom cukre. Môžeme ich aj máčať v čokoládovej poleve alebo aj posypať cukrovými perličkami. Všetko podľa vašej chuti a fantázii. Výhoda takéhoto suchého tradičného pečiva je, že ho môžeme upiecť v predstihu pred vianočnými sviatkami. Keď sa pečivo odleží, chute sa nádherne prepoja a koláčiky budú mäkšie. Z tohto množstva cesta upečieme 140 kusov, spolu 70 kusov zlepených lineckých koláčikov. Mám tu pár tipov pre vás. Linecké koláčiky skladujeme uzavreté v dóze. Ak sú zdobené čokoládovou polevou, uložíme ich na chladnejšie miesto. Jednotlivé poschodia oddelíme papierom na pečenie, aby zostali neporušené. Správne skladované vianočné pečivo vydrží až 8 týždňov. Na prípravu lineckého cesta podľa starého receptu môžeme zvoliť klasickú múku hladkú, ale i múku špaldovú. Pridáme jej pomenej, pretože je hutnejšia. Uberieme cca 50 gramov. Cesto nemá byť príliš tuhé. Pri verzii bez lepku pridáme vhodnú overenú bezlepkovú múku. A bonus navyše. Viete, ako pripraviť lesklú čokoládovú polevu? Nad parou v miske roztopíme čokoládu spolu s kokosovým olejom alebo slnečnicovým olejom. Dôkladne miešame. Keď jemne vychladne, čokoládová poleva je pripravená na namáčanie koláčikov. Celý recept na linecké cesto je podrobne popísaný aj na mojej web stránke www.receptyprevaz.sk. Ak sa vám toto video zapáčilo, napíšte mi do komentárov vaše postrehy. Ďalšie videá budú postupne pribúdať.